Vítam vás pri dnešnom hĺbkovom ponore. Máme tu jeden krátky, ale myslím si, že veľmi osobný text. Je to báseň Bašnička za róždenie. V podstate narodeninové prianie pre matku a práve toto bude náš jediný zdroj dnes. Takže našou úlohou je pozrieť sa na to hlbšie však. Nielen preložiť slová, ale skúsiť pochopiť, aké city, aké odkazy sú tam skryté. Presne tak. Čo to vypovedá o vzťahu k tej oslávenkyni, k mati, akú tu oslovujú? Aj hneď ten úvod, ten je teda dosť silný. Mať naša, ty naša radosť i mír. To nie je len oslovenie. To je ako keby priamo definícia jej miesta v rodine. Áno, zdroj radosti, pokoja, okamžite to navodzuje takú atmosféru hlbokej úcty. A všimnete si hneď ten ďalší riadok, tú absolútnosť. Nič to na svete nie je lepšie. To je teda vyhlásenie. Je nesmierne silné. Neznamená to len, že je dobrá, ale že je proste vrcholom hodnoty. Aspoň pre autora alebo autorov. Matka je tu naozaj na piedestále. Zaujalo ma aj, ako opisujú lásku. Nie je to len taký abstraktný cit, že... No, ako to musíte. No, ten verš, tvoja dobrota i tvoja ľúba teče do našich srdc. To slovo teče prúdi. Ako by jej láska bola niečo... Áno, ako nejaká esencia, ktorá ich naplňa. Skoro fyzicky. Presne. Je to taký veľmi organický obraz. A to priamo súvisí s tým, ako vnímajú jej vplyv. Blagodarí tebe ist u nás všich prekrásno. Vďaka tebe je nám dobré. Čiže nie je len pasívna postava, ktorú ľúbia. Nie vôbec. Je aktívna, tvorí tú pohodu, to šťastie pre ostatných. Jej prítomnosť, jej konanie to naozaj formuje život tej rodiny. Potom sa báseň presúva k oslave samotnej. Teper vsi se zberáme okolo tebe, to zhromaždenie okolo nej. Má to taký skoro až rituálny nádych. Nie je to len nejaká party, je to akt súdržnosti. A tie spôsoby oslavy veselým slovom, spevom, kvetmi. Áno, pievame tebe piesne, dajeme cviety, to sú také archetypálne symboly oslavy, daru. Nie sú to materiálne dary, ako by sme možno čakali dnes? Skôr dary ducha, prírody. Vyjadrujú radosť, úctu. A potom tie priania do budúcnosti sú tiež zaujímavé. Sú najmä konkrétne. Myslíte zdravie zdorovia, šťastie mnohošcene vliety, dlhý život živiť lúže? Presne tieto. Sú to také tie, úplne základné, esenciálne priania. Dnes by sme možno čakali aj iné veci, že? Možno. Ale tu je dôraz na tie fundamenty dobrého života. Zdravie, šťastie, čas. A to všetko má byť ešte také pekné, imaj všeliako prekrásno. Je v tom taká múdrosť, zameranie na to podstatné. Určite. A potom príde to vyhlásenie, ktoré ma teda fakt zaujalo, tou svojou istotou, naša ľuba k tebe nikogda neodíde, to je jasno. Áno, to je jasná. Toto mu dodáva neskutočnú váhu. Presne. Nie je to len nádej, je to proste konštatovanie. Fakt, láska rodiny je istota. Nemenná. Je to veľmi silné uistenie, zvlášť v kontexte narodenín, ktoré nám pripomínajú, ako plynie čas. Táto deklarácia večnej lásky je ako kotva. A celé to vlastne vrcholí tým kolektívnym význaním. Vsi te ľubimo, tvoja rodina. A tým záverečným opäť veľmi osobným prianím. Veselo roždenie, naša milá mať. Krásne to uzatvára. Takže, ak by sme to mali nejako zhrnúť, tento náš ponor nám ukázal tú báseň nielen ako nejaké milé prianie. Nie, je to skôr taký koncentrát, vyjadrenie rodinných hodnôt, kde matka je v centre ako zdroj lásky, stability. A rodina jej na oplatku sľibuje tú večnú lásku a úctu. A potvrdzuje to tými rituálmi oslavy. Presne tak. Je to taký malý vesmír rodinných vzťahov a citov, zachytený v pár veršoch. A to nás vlastne privádza k takej záverečnej myšlienke. K zamysleniu. Napríklad, nakoľko sú tieto prvky univerzálne. To zdôraznenie matkinej úlohy, tie priania základných hodnôt, zdravie, šťastie, tá večná láska. Alebo je to špecifické pre tú kultúru, odkiaľ báseň pochádza? A možno ešte hlbšie, ako sa mení spôsob, akým tieto city vyjadrujeme dnes? Používame ešte stále takéto priame, skoro až posvetné slová úcty a lásky v rodine? Alebo sme prešli iným formám, hoci ten základný cit možno zostáva rovnaký? To je dobrá otázka na záver. Niečo, nad čím sa asi oplatí pouvažovať.